Čaute, som Mateo Homola a práve pozeráte onboard z pretekov majstrovstiev Európy cestovných automobilov na Slovakia Ringu. Teraz je na programe prvý štart a prvý pretek, je to letný štart. Štartujem z druhej pozície a teraz zase červené svetlá a môžem vyraziť do preteku. Štart sa mi celkom podaril, dokonca som bola na prvom mieste, ale som na vonkajšej strane, takže som nemohol prebehnúť Petra Fulína na Bavoraku. Ale sledujte Cordio Oriolu, ten mi už sledil Tukanec, kvôli ktorému som na 4. mieste a za mnou hromadná havária 6 aut, kvôli ktorej bol na trati safety car v podobe 5 kôl. Teraz vidíme práve reštart pretekov, safety car bol na trati 5 kôl a ľahko sa dostávam cez Cordio Oriolu, pretože BMW má o niečo lepšiu rýchlosť na rovinke. Všimnite si nárazník Cordio Oriolu, to je potom v strete so mnou a v tomto momente sa mu pokúšam oddialiť a priblížiť sa k vedúcej dvojici. Práve sa nachádzam na 3. mieste. Dá sa povedať, že v týchto chvíľach je na Slovakia Ringu veľké teplo, kvôli dlhej zime trať nemá žiaden grip a celý víkend sme bojovali s nedotáčavosťou auta a takisto aj všetci ostatní. A tá nedotáčavosť sa prejavila v tejto zákrute, kedy aj Fister predo mnou, dokonca aj ja som vyletel. Bolo to dosť nebezpečné, pretože som sa mohol otočiť, ale po mojej chybe sa predo mňa na 3. miesto dostáva Cordio Oriola. Čiže opäť začíname od začiatku, dá sa povedať. Cez Cordio Oriolu sa dostanem opäť na cieľovej rovinke. Predo mnou je ďalšia superkopa, Andreas Fister, ten už je o niečo tvrdší oriešov ako Cordio Oriola. Práve mi dáva antistopu, ale ja sa pokúšam ho vybrzdiť zvonka, bohužiaľ nie je najlepšie, ale pokúšam sa mať lepší výjazd na ďalšiu rovinku, na prvý horizont a do druhej zákruty, ale opäť vidíme, že mi dáva antistopu a jednoducho toto nejde. Najrýchlejšia zákruta na okruhu, okolo 190 sa tam ide. Tá istá situácia ako pred kolom. Andreas Fister, vidíte, mi dáva antistopu. Snažím sa brzdiť čo najneskôr a pokúsiť sa mať čo najlepší výjazd na rovinku a na prvý horizont. Vidíme, že po zaradení 5. rýchlostného stupňa som vedľa neho a do pravej zákruty mám lepší výjazd a som práve teraz na 2. mieste. Ale Fister sa nechce uspokojiť s týmto miestom, ale na rovinke je BMW lepšie. A na tomto mieste som ostal až do konca pretekov. Druhé miesto je moje zatiaľ najlepšie miesto, najlepšie umiestnenie pretekov, myslím, že je výborný výsledok. A tu je štart do druhého preteku zo 7. miesta. Pevný štart. Bavorak by mal mať výhodu, nechcel som ničiť auto, tak som cez spojku išiel. Vidíme, ako sa všetci tlačia do pravej strany na vnútro zákruty a okruhu, ale ja som sa rozhodol, že to risknem a pôjdem z vonkajška. Bolo to veľmi odvážne a riskantné a nebezpečné. Vidíme, koľko aut je v jednej zákruti a práve teraz dostávam Tukanec na práve zadné koleso. Zlakol som sa, že či náhodou niečo nebude s autom, ale nakoniec všetko vydržalo. Hneď po prvej zákrute som zo 7. miesta na 2. mieste. Za mnou sa to tak pekne melie. A hneď predo mnou je Andreas Fister, môj kamarát z prvého preteku. A za mnou tiež Cordio Oriola, opäť antistopa, ako je u neho zvykom. Za mnou sa tlačí Cordio Oriola, ale nemá kam. Dá nárazník za Fisterom, ten sa nedá predbehnúť tak ľahko. Technická časť okruhu. Tu to môžeme vidieť, ako to je trocha nedotáčavé.
Mierne prebrzdenie od Fistera. Je vidieť, ako sa ťažko dostáva na apex tej zákruty. Ale teraz môžete vidieť celé kolo hneď za Fisterom. Tu bol trocha širší, mal som lepší výjazd, ale bohužiaľ nebol som tak vedľa ňou, aby som ho mohol vybrzdiť alebo podísť ho do ďalšej zákruty. Táto je rýchla. Veľmi nebezpečná, pretože je trocha klopená opačne. Tuto je hrozne dôležitý výjazd na protiľavú rovinku. Trochu som stratil, pretože Andreas Fister trocha cukol plynom. Ale je vidieť, ako BMW zrýchluje na rovinke. A opäť antistopa. Pokus čo najneskôr brzdiť a možno zvonka predbehnúť, ale bohužiaľ Andreas Fister je skúsený pretekár. Uvidíme, ako to bude na cieľovej rovinke. Som na nárazníku blízko, takže si myslím, že by som mohol mať lepšiu koncovú rýchlosť na konci rovinky. Opäť pokus čo najneskôr brzdiť a troška ho zavrieť, ale bohužiaľ nedá sa to tak, nie je to také ľahké. Antistopa do vnútornej strany okruhu. Zvonka to jednoducho nejde, ale pokúšam sa ďalej. Nechcem sa uspokojiť s týmto miestom. Viac na druhý horizont, takzvaný skákací, opäť antistopa od Fistera. Je viditeľne pomalší ako ja. Tak ako chcem čo najskôr prebehnúť, pretože za mnou sú aj rýchlejší jazdci a tí by ma mohli dobehnúť. Tak sa pokúšam na ňo vyvíjať nejaký tlak. Vidíme, že tu trocha prebrzdil a vynieslo ho, tak som to chcel trocha využiť, ale bohužiaľ nedá sa to. Tak možno do ďalšie zákruty uvidíme. Áno, tu sa mi to podarilo do najpomalšej zákruty okruhu. Hneď za mnou sa vytvoril vláčik a ja sa pokúšam čo najrýchlejšie ísť a čo najviac mu uniknúť. To mierny šmik, veľmi zradná zákruta. Daryl Young tam vyletel a rozbil celú pravú stranu auta vo VTCC. Vidíme, tu je dôležitý výjazd na rovinku, mierny šmik. Nastavovanie moteku, telemetrie na pretekársky režim. Práve teraz sa historicky nachádzam na prvom mieste. Tuto je vidieť aj nedotáčavosť, ako mi to auto nezatočilo do tej zákruty. Prvýkrát som prešiel cez cieľovú rovinku ako prvý v poradí. Bol to výborný pocit, ale ešte neskončil pretek. Asi 5 kôl som bol na prvom mieste a potom ma dobiehal Petr Fulin na Bavoráku. A tu v 8. kole som sa dostal za piesty, ktoré sú okolo a bohužiaľ nevideli, takže som musel spomaliť. Vidíte, ako to je tesné. Dostavili modré vlajky, ale bohužiaľ ignorovali. Kvôli tomuto sa aj na mňa trocha dotiahol Petr Fulin. Toto je posledná zákruta pretekov, ktorých som na prvom mieste. Dávam antistopu Petrovi Fulinovi. Vidíme, že pneumatiky už vôbec nefungujú. Bojujem s tým trocha. Vidíte, aký malý rozdiel zapričinil, že som prvý. Ako prvý Slovák som vyhral preteky majstrovstiev Európy cestovných automobilov na Slovakia Ringu. Vidíte tú radosť. Konečne to vyšlo. Ďakujem fanúšikom. Videl som ich počas pretekov veľké množstvo. Práve teraz
na tribúnach stoja, mávajú, je to veľmi krásne a za tým ďakujem. Vidíme sa, dúfam, na Salzburg ringu 19. mája. Čau!